Pod názvom Lebo leto sa uskutočnilo prvé zo série podujatí v rámci tohtoročného tzv. Koronaleta v Holíči. V prvý júlový piatok patril areál zámku všetkým, ktorí sa chceli zabaviť a spríjemniť si prázdninový podvečer. Oslava príchodu leta ponúkla príležitosť prežiť spoločné chvíle pod holým nebom návštevníkom bez rozdielu veku. Pre tých najmenších pripravili organizátori z mesta Holíč a centra voľného času rôzne hry a športové aktivity. Vyšantiť sa mohli v nafukovacom hrade či na šmíkačkách a povoziť sa tiež na poníkovi. Účinkujúci z divadla Kejkle maľovaním na tvár zmenili deti farbami na rôzne rozprávkové a ďalšie postavičky. Hostia z Brna sa postarali o ďalší program interaktívnym vystúpením so súťažami a pohybovými aktivitami, ktoré odmenili neodmysliteľným darčekom. A budú vtáčci! Raz, dva, tři, štyři a plácame! Plác, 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 vtáčci! Raz, dva, tři, štyři a plácame! Plác, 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 a nevím... Hoci podujatie bolo určené predovšetkým deťom, spolu s nimi si ho rovnako užívali aj dospelí. Ja neumím moc dobre po slovensky, ale it seems very good here. Yeah. Very good. Yeah. And children, they like it so much. Yeah. Pekné pre deti, no celkovo všetko vystúpenie. Jednoducho pre tie deti je to super muzika, deti sa zabávajú, takže teraz taká prvá akcia po dlhej dobe. Asi tak sa tešíme všetci. Plánujete sa zúčastniť ešte nejakého ďalšieho podujatia v rámci leta? No určite, keď bude a budeme tu, tak určite sa toho zúčastníme pre deti. Sme prekvapení, že tu bola až taká akcia. My sme pôvodne prišli len tak, že nejaké občerstvenie prázdninové, že si spravíme pekný deň, tak sme to spojili. A zdržali sme sa dlhšie, ako sme dúfali. Želili. Myslíte si, že je dobré, že takúto akciu na uvítanie leta mesto pripravilo? Určite. A vzhľadom na to, že ja som len kúsok odtiaľto, novo prisťahovaná, tak možno by bolo lepšie, neviem, kde všade boli informácie, že my sme o tom nevedeli, takže si myslím, že by sa človek tak lepšie pripravil na to, ale určite sa to privíta. Okrem zábavy organizátori zabezpečili aj občerstvenie, napríklad v podobe sladkých vaflí s rôznymi príchuťami. Súčasťou podujatia bola zbierka pre ťažkochorú Naďu Belajovú. S myšlienkou pomôcť prišla jej priateľka Zuzka Šimlingerová, ktorá oslovila organizátorku benefícií Romanu Svatíkovú a spoločne založili projekt pre Naďu. Lebo Naďka stále potrebuje peniažky na liečbu, nakoľko na Slovensku takáto liečba ešte nie je možná, takže sa lieči v Rakúsku a stále zbierame peniažky, ktoré sú potrebné. Oslovili sme rôznych handmade výrobcov, teda tvorielky a tvorilcov, ktorí nám poskytli svoje výrobky, bezplatne samozrejme, a celý výťažok z týchto výrobkov poputuje na transparentný účet pre Naďku. Kamaráti z folklórneho súboru Valša, kde Naďa predtým tancovala, v jednom zo stánkov ponúkli okrem originálneho trička s jej menom aj vlastné a ďalšie ručne zhotovené výrobky od lokálnych remeselníkov. Výťažok z predaja venujú na finančne náročnú liečbu svojej priateľky. Ľudia sú ochotní, prispievajú vám? Ja si myslím, že sú ochotní a ešte si myslím, že aj s radosťou prispievajú, lebo sa všetci podieľame na zlepšenie alebo respektíve záchrane života Naďkinho. A ďakujeme krásne všetkým folklórnemu súboru Valša, všetkým ľuďom, ktorí prispeli, ktorí si niečo zakúpili a naozaj si to vážime a verte, že všetko to ide na dobrú vec. A keďže k oslave príchodu leta patrí dobrá zábava, až do neskorého večera sa o tú správnu náladu vystúpením plným melodických pesničiek sprevádzaných vtipným slovom postarala hudobná skupina Los Brados z Malaciek. Holícke koronaleto má na programe ešte niekoľko ďalších podujatí. Tým najbližším budú farmárske trhy a country grill, ktoré sa budú konať v Bylinkovej záhrade a pri nedalekej drevenici sobotu 18. júla. V
prvú augustovú nedeľu potom v areáli zámku potešia milovníkov ľudových pesničiek záhorácky heligonkári a ich hostia. Vynikajúci speváci!